Dobrý deň, prajem. Rád by som sa vás opýtal, ako vy sa pozeráte na predaj v mestách tohoto tovaru vášho, pokiaľ ide o detský kusový textil a v nadväznosti na predaj na internete. Nastala nejaká zmena v poslednom čase, ako to vnímate? Určite, to je veľmi dobrá otázka. Určite posledných rokov už môžem hovoriť za seba, ale ja som za ostatných obchodníkov, že bohužiaľ, čím ďalej, tým je to ťažšie. Tie pešie zóny stratili tú moc, alebo tú exkluzivitu, že tam chodievali mladé rodiny a tak ďalej. Bohužiaľ všetko momentálne akože prevezmú tie veľké nákupné centrá, hypermarkety, supermarkety a tak ďalej, ktoré ponúkajú podobné výrobky, menej kvalitné výrobky za polovičné ceny. Bohužiaľ, naši obchodní partneri, ktorí majú takto akože krásne budované obchody, majú aj 20 rokov vyše a 25 rokov tie obchody, majú čoraz stále ťažšie, aby sa zápasili s tými hypermarketmi a samotným s tým internetom. O tom internete by som povedal, že to má aj svoje za a proti, lebo je to úžasná vec. Ale najviac tých stránok, ktoré momentálne akože tuto fungujú aj u nás, aj okolitých štátov, z 10 8 nemajú tovar. Iba sa hrajú na to, že sme e-shop a fungujeme z jednej obývačky. Bohužiaľ, a s takým sa musíme zápasiť aj my, ktorí majú aj kamenné predajne, aj internetové obchody. Najviac by som to podotýkal to, že takisto do tých kamenných predajní, kamenných obchodov už hlavne tá mladá generácia, ja si myslím, že chodí iba kvôli tomu, aby si porovnával, aby si to pozrel fyzicky a potom bohužiaľ bez nákupu odíde z toho obchodu a potom doma si to pozrú ľudia a to, čo potrebujú, si objednávajú cez ten internet. A ako si myslíte, že kam pôjde ten vývoj? Myslíte si, že bude sa to presúvať na internet, alebo majú svoje miesto aj kamenné obchody? Aký je váš názor? No, je to ťažké, akože v západných krajinách už to majú za sebou. Takže na nás sa to teraz... No ale na západných krajinách existujú aj kamenné obchody. Tam zostali niektoré a ja si myslím, že iba tí, ktorí boli veľmi silní a boli veľmi flexibilní a postiví tí hráči. Takže momentálne to vyzerá tak, že do budúcna ja to reálne vidím tak, že ostávajú aj niektoré kamenné predajne, ktorí sú seriózni, ale popri tom musia mať a niečo spoločné s tým internetom. Takže buď si budú mať aj svoju vlastnú stránku, cez ktorú budú proste komunikovať s tými svojimi zákazníkmi a proste dať ich na ťavo, že čo všetko dostanú, kedy novinka a tak ďalej. Proste tá komunikácia sa nesmie stratiť medzi obchodníkom a zákazníkom. Takže že budúcnosť bude aká, to je veľmi ťažká otázka, tak dúfam, že určite akože časť maloobchodného predaja sa presunie na internet. Takže to do budúcna určite to vidím takto a tam takisto potom ostávajú iba tí féroví, tí, ktorí ponúkajú tovar, aj majú skladom tovar a dokážu čo najviac očariť tých zákazníkov. Áno, ďakujem veľmi pekne, prajem vám úspechy v obchodovaní. Ďakujem pekne.